Seriózne, moje meno je Selassie a vás vítam pri ďalšom pokračovaní z našej série GTA 5 Roleplay. Mám super zaujímavú postavu, motorkára, ktorého už teraz moc nestreamujem, ale mám s ním pripravený nejaký content. Plesný like a za 15 000 lajkov pôjdeme vykrádať nejaké sámošky, nejaké pumpy a trošku sa pohalúzime s policajtami. Dneska opäť Cooper, som náspäť v policajnom zbore, odišiel som od šerifského zboru, pretože mi tam skončila výpomoc. Ak sledujete streamy, tak viete, že ma včera prijali do detektívneho zboru, takže je zo mňa už aj detektív Cooper. Nesmie zabudnúť na vestu. Ak nesledujete streamy a chceli by ste viac roleplayu, tak jednoznačne Selassie Extra Channel, streamujem tam takmer každý deň aj iné postavy ako policajta. Konečne má server nový inventár a hotbar ostáva, čo je úplne skvelé, nemusím si to vždycky nahádzovať na novo jak taký diliňáčik. Už ovládate kódy? Či stále vám ich mám písať do popisku? Ja vám ich tam radšej napíšem. William 2.10.8, William 2.10.41, 10.12, Property Street, Vespucci Canals. Teraz som si uvedomil, že vždycky chodím rovnakým smerom, keď točím tieto videá. Ale takto mesto sa znie až také obrovské, jak sa môže zdať. A keď už poznáte lokácie, kam špekulanti chodia predávať drogy, alebo kde sa deje najväčší bordel, nič vám nebráni tam ísť kúknuť, či sa tam náhodou niečo nebude diať. Uvidíme, ako to bude dneska. Máme okolo 80 až 90 hráčov na serveri, pomaly sa začínajú pripájať, tak možno budú robiť bordel. Pome, červená, zase, ježiš. Počúvajte, nemôžem si vybaviť niekde nejaké povolenie na to, aby som nemusel stať na červenej. Och, zase predaj drog, okej. Okay. William 2, reagujem na last 10-14, kód 2. Ono aj tak sa proste prezradím už len tým, že používam tie húkance. Ježiš, debil. Tie NPCčka niekedy jazdia fakt tak na hovno, že dovidenia, ale nič sa nedá robiť. Toľkokrát sa mi stalo, že som kvôli ním mal dopravnú nehodu. Ideme do industriálnej časti, niekto sa tam rozhodol predávať nejakú trávičku. Wow, možno nejaký kokain, dobrý drift som tam pleskol. Nebudem už teraz húkať, aby som sa neprezradil a skúsim sa popozerať v týchto lokáciách. Tu sa veľmi dobre predávajú drogy, pretože tu je strašne veľa NPCčok, ktorí sú robotníci. William 2023 last 10-14, zatiaľ bez vizuálu. Musím byť veľmi opatrný. Hoci aké podozrivé auto alebo motorka, hneď ho budem musieť zobrať. Miestni, alebo teda NPCčka, vám môžu prijať drogy, to znamená, že ich od vás kúpia, a keď ich nekúpia, tak ich ako keby zamietnú a pošle to automaticky call na policajný dispatch. Kdekoľvek tu môže ešte niekto predávať drogy. Dodávka? To je podozrivá dodávka. Skontrolujeme dodávečku, či sa tu náhodou niekto nemotá. Zdravičko. Máme tu nahlásený predaj drog. Nevšimli ste si niekto niečo? Dobre, ďakujem. Všetci kúkajú jak diliňáci, vypúlené oči. Nikto nič nevidel. Ešte tomu dáme tak 2 minútky a pôjdeme ďalej do mesta. Nejaký magor tu na ľudí vyťahuje gun. Oh! William 2, reagujem na last dispatch, kód 3. Tak tam musíme ísť, toto bude zaujímavá situácia. Dúfam, že tam nikoho nepobodajú, kým prídem. Ale teraz pôjdem jak drak, takže kúkajte na to. Modlite sa všetci za mňa teraz okamžite. Je veľká pravdepodobnosť, že to napálim niekam. 9, reagujem na last dispatch, najbližší hlídka. Aha, teraz odtiaľ odídem a znova tam je nahlásený predaj. Ja som vedel, že tam mám ešte chvíľku počkať. Bože. A teraz tuto čo, došlo 40 policajtov na tento jeden kol. Zdravím, kolega. Nikto. Nikto nikde s tým nožom? Nikde. Som sa vás zlakol, ste tu boli normálne naštartovaní, ty kokos. No, tak sme byli 4 míle odsúť. Aha, je všetko v pohode? Jasné. Tak som sa přijel. Zdravím. V pohode, nikto tady nebyl, když sme přijeli. Byli sme tady do 30 sekúnd. Tak to je takzvaná raketová rýchlosť, ne? No asi. No takže kol s nožom nakoniec nič, ale bolo mi oznámené, že sú v pátraní nejaké vozidlá s ľuďmi, ktorí sú celí v bielom, majú šatky a klobúky, pravdepodobne unášajú ľudí. To by mohol byť zaujímavý prípad pre detektíva Coopera! Videl som, mám tu pravdepodobne video na jednu zranenú osobu. 9820 pri majaku. Takže niekoho uniesli, donesli ho k majaku, tam ho dobili, vyhodili a hotovo vybavené, hej? 24, máte za ní vizuál. A máme ho! Pravo tým pozitívne. Máme týpka, ktorý možno predával drogy. A nemôžeme to ani hlásiť, lebo na vysielačke je strašný hluk. Dobre, máme tu toho mŕte veľa. To je nejaký nelegálny závod alebo niečo asi. Dobre, ideme ďalej. Narazil som. Oni na tej vysielačke hlásia úplný shitstorm proste. Neviem sa sústrediť na jazdu. Pozor, auta, uhnite mi! William 2 na Adam 1,
stavu 1080. Ježiš Maria! William 2, mám tu ťažkú 1050, kolego, budem potrebovať okamžitú 1052 na moju 1020. Preboha! Žijete, Kristove oči! Čo sa stalo? Preboha, toto sa vám ako podarilo? Modlite sa, moji zlatí, že tu sú nejaké MSK a hasiči. Hasiči tu budú. Hasiči tu budú? Oni majú sedmičku však. William 2 check-in, William 2 na nejaký fire department jednotky. William 2, mám tu ťažkú 1050, mojich kolegov sú prevratení na streche, 1020 je sound, mou Milton Drive, kúsok od Coffee Bean, kaviarne, budete môcť prísť? Ten 4. Ostaňte hlavne pri vedomí, hej, a ja vám aspoň pokúsim sa nasadiť nejakú krčné límce. Extrémne by som chcel vedieť, ako sa im toto podarilo. OK, ja vám to veľmi opatrne nasadím na krk. Aj takto môžu dopadnúť na háňačky. Z motoru sa začína kouřiť! Vyzerá to, že to začína dymiť. Ste v poriadku, cítite končatiny, nohy, ruky? Pokiaľ to len čmudí, tak je to v pohode. Ako náhle to začne trošku horeť, budem vás odtiaľ musieť dostať a musíte sa modliť, aby ste náhodou neochrnuli. Uvidíme, či sa mi podaria otvoriť tie dvere. Dobre, tieto dvere sú úplne v prdeli. Ja sa bojím ich sám proste ošetrovať, keď sú dole hlavou. Aha, už sú tu! Z auta ide extrémne čierny dym, jeden kolega je v bezvedomí, obaja majú krčné limce, dvere sú úplne zošrotované. Neviem, ako ich dostaneme von. Bude to musieť byť asi rýchla akcia. Kam pichneme ten rozťahovák? Medzi dvere, alebo... Musím slopaka tej dveře. Aha, a když okay. Tak z druhej strany je backboard, tak ho hodnú přenesť, tak to rýchlejší. OK. Dáva rozťahovák medzi dvere a sloupek. No, tak to som zvedavý. Dvery môžeš tady tak ešte na druhou stranu hodiť, ktorý na to je. Preboha, tento kolega je celý dokrvavený. Musíte mi dávať inštrukcie, ja som takéto niečo ešte nikdy nerobil. Jo, v pohode. A pes si tu odpočíva, nič nerieši. Dobrý, a podrž toho za ramena jeho okay. A tam a pomalinko položíme na střechu a potom ven. Tak, už ste vonku. Dobrý, si zvládnete kolegu niekam na tom backboardu otáhnuť trošku dál, je to bezpečnejší, ja sa prostrám toho druhého. Tak, poďte. DDS, boj! Jak som ho švácol. Bezvedomý, krváci z čela. Treme mu čelo, opatrne mu vydezinfikujeme ranu. Dobre, dáme mu tam také tie leukoplastíky, ktoré mne mali dať, keď som si rozrazil čelo a tomu spraví jazvičku, takú peknú. Horí to auto, Kristove oči! Škoda, že sa nedá urobiť nejaký rýchly skript na horenie auta, tak tu dodám plamene. Strašne to horí. Jeden kolega ošetrený, ešte tento druhý kolega. A Cooper zvládol robotku, zachránil dva životy. Tržná povrchová rana na čele, ľahký otras mozgu, po celom tele modřiny a podlitiny. Pohodička. William 2, mám tu dvoch kolegov, ktorí sú po ťažkej dopravnej nehode, sú ošetrení, ale sú obaja v bezvedomí. Vedeli by ste prosím vás dobehnúť a zobrať ich do nemocnice na 6020 South Mow Milton Drive. Môžem vám poslať dispatch, ak chcete. Poprosím dispatch a budeme tam za nejakých 3 minúty. Zavolal som sanitku, ktorá by sa mohla o nich postarať, odvezie ich do nemocnice. Ďakujem krásne za pomoc. Maličko. Ďakujem krásne, pán hasič. Jo, nezač. Cooper je taký kamarát s hasičmi. William 2, last 1050 kolegov. Kód 4, William 2, 1098, Sound Mow, Milton Drive. Budem to hrať v prvej osobe? Takto to hrajú všetci americkí roleplayeri. S týmto autom by som v prvej zákrute skončil v nejakom stĺpe alebo v múriku. Ale to skončím aj tak, nemusím mať ani prvú osobu. Prvoty v nejakú voľnú market jednotku. William 2, príjem. Budem potrebovať 10-15... William 2, 1097, IMS-ko 2. Prevoz suspekta! To sme tu ešte nemali. Zdravím pán Kovič, prevezite nám ho prosím vás do CPZ-ky. Samozrejme. Nie, do CPZ-ky. Už do CPZ-ky. Budem mať doprovod pri tom, ako budem odvážať suspekta. Ty seš... Kto som? Ty si byl u nás v hudu jednou. Ja? No. Kde? No, ty ses nám predstavoval, ty ses mne ptal, jak sa menujú, ja som ti řekl, že pokud, jakoby, ty řeknu moje jméno, tak ty mi řekneš tvoje, tak sme řekli, že sm. Áno, to som ja. Jo, no dobré, ale tak teďkon som prosím nejakú prvý vysvetlil, proč? Jsem byl unesen a teďkon som v poutech a půjdu do CPZ, když jsem já byl unesen. Lebo mi nikto nepovedal, že si bol unesený a že si ako obeť, ale že si suspect, to je prvá vec a druhá vec. No, to proste, takto sa my informujeme, ale každopádne odvezem ťa na stanicu, dám ti dole púta samozrejme, vyriešia si ťa ľudia, ktorí ťa zatknú. No, dobrý, ďakujem, pretože... Pozri sa, ja som dostal info, že treba previesť suspecta na CPZ-ku. No a keďže ste neboli spútaní, tak som predpokladal, že vás mám spútať a naložiť do auta. Keby mi bolo povedané, že treba previesť obeť na stanicu, tak to samozrejme, že riešim inak. Tak čo sa tu krčí? Se bojí. William 2 na tie jednotky, ktoré mi robili doprovod na Vespuči stanicu. Mám tu pána dole v CPZ-kách, mám tu s ním počkať. Trény 3, nechajte nám ho v CPZ-ke, my si ho potom vyriešime. Ak budete taký dobrý, napíšte, aby ho nikto neprepúšťal. Asi vás nepoteším. Koho? Vás. Nie? Mhm. Proč? No lebo vás budem musieť zatvoriť do CPZ-ky. Ja to zapíšem do aplikácie, prídu ťa vyriešiť, OK? Jo. Chudák, on tu teraz bude musieť byť zavretý na CPZ-ke. Chcel by som ísť.
do štátnej zložky. Lenže mám tam ako keby v trestnom rejstri mám niečo, no a potreboval by som to ako keby dať dopreč. Jak dopreč? No proste zmazať to, aby som mohol ísť do štátnej zložky. Tak. No akoby řekneme, že no tak no. Řekneme, že třeba ja, v mojom případě, tak ja tam mám 3 roky za držení pri psychotropných látek, ktorý som akoby u sebe nemiel, ale miel, ale proste posunulo sa mesto do minulosti. Ne, ty to nerieš. V Kalifornii alebo som si našiel proste taký jeden, to je odstaveť blbosť, proste celý riadok blbosti, že po 10 rokoch je tá prenočaná doba a ten trest sa môže ako keby zmazať. A ste o 10 rokov starší, alebo len chcete, aby prešlo 10 rokov jakoby kvôli tomu, aby sme mohli zmazať ten záznam? No, akoby prečítal som si to, je to 10 rokov, potom sa to ako keby malo zmazať akoby automaticky, dajme tomu, ale pokiaľ chcem ísť do nejakej štátnej zložky, tak táto 10 ročná doba môže byť ako keby, nemusí sa brať v úvahu, ale by som to nazval. No, proste prispôsobiť. Dobre, tak dajte mi vaše ID-čko. Pán Diego Castel, okej. Ja milujem týchto špekulantíkov, oni si tu povymýšľajú svoje zákony a podobné veci, ale nie všetky zákony platia v roleplay tak ako v reálnom živote. Vy tu máte nelegálne držanie omylných a psychotropných látok a držanie omylných a psychotropných látok za účelom predaja. Ja vás budem kontaktovať, toto si musím prezistiť s vedením. Skôr si myslím, že sa to zmazať jednoducho nedá, bohužiaľ. No, akoby podľa Kalifornie, alebo by sa to podľa malo dať. Kalifornie, áno, podľa Los Santos úplne neviem, či to tak. No, lenže vy sa riadite podľa Kalifornie. Asi sa riadíme podľa Kalifornie, ale niektoré zákony sú upravené na mieru tak, aby fungovali v tomto meste. Dúfam, že sa chápeme. No, lenže hovorím vám, že toto isto nikto nedomyslel, aby sa to riadiť podľa Kalifornie. To nedomyslel, ale či to domyslel alebo nedomyslel, o tom tu nerozhodujeme ja, o tom tu rozhoduje DOJ a Marshally. A pokiaľ teda tento zákon nie je platný a vy budete silou mocou to chcieť zmazať, tak si môžete podať podnet na DOJ a Marshallov a môžete to riešiť s nimi. Budem robiť všetko, čo je v mojich silách a budem vás kontaktovať, ok? Dajte mi na sebe nejaký kontakt, na papieri mi napíšte e-mail. No, jestli môžem vidieť, alebo koho? Aspoň ten stav práve, ako aký stav? S nimi, jestli žije vôbec. Ale kto tam je? No, že kde je ten náš homie, ja viem potom aj vyslobodí. Jak sa volá? Smek. Smek sa menuje. Smek, áno, no. Viem, toho som zadrhoval ja do CPZ-ky, je úplne poradečko. No, ale ja chcem vidieť. Nedá sa. Lebo som čierny. Nie, lebo nemáš licenciu. Ale prosím, nechcem ukradnúť, lebo by si mi ešte ukradol. Prečo by som ti mal ukradnúť? Počkej, ja mu dávam. No, lebo by si chcel byť aj ty advokát. Čo sa tam deje, prosím? Návštevy do CPZ-iek nie sú povolené, nefungujú, neexistujú. Ak máte licenciu, to by mi dať na stôl. Pustím vás tam. No, nie, opustite stanicu. Ďakujem krásne. Zavolám na vás kontrolu. Zavolaj na mňa kontrolu. Zavolaj. Chlape, ticho jo. No, takto končí dnešná služba policajta Kúpra. OK, dámy a páni, díky, môžete sledovať ďalší diel GTA 5 Roleplay, ak sa vám diel páčil, nezabudnite plesnúť like, ak chcete vidieť motorkára, ako vykráda samošky a pumpy, plesnite like tiež. A ak si to náhodou nový, nezabudne hodiť odber. Ďakujem krásne za sledovanie, my sa vidíme pri ďalšom videu. Pa, pa!